Čeňo, ty si bývalý aktívny športovec, robil si thajský box. Povedz mi prosím ťa, ako sa k tomuto športu dostal? A tak na to sa nedá zabudnúť, lebo bol tak rok 99 a jeden kamarát, si vtedy pamätám, trénoval thajský box v kasárni a mi to rozprával v škole, že chodím na thajský box do kasárny a raz som ho išiel pozrieť a bolo to pre mňa niečo neskutočné. Veľmi sa mi to páčilo. Tá celá disciplína, bolo tam vtedy asi 100 chalanov, medzi vojakmi to bolo. Prišiel som hneď domov, kúpil som si hruško, začal som to buchať a už som začal riešiť, u koho budem trénovať. A išiel si potom, asi za aké obdobie si tam išiel trénovať potom? Do pol roka som začal trénovať thajský box. No a prvý tréning si pamätáš, ako vypadal, ako to bolo? Jasné, že si pamätám, na to sa nedá zabudnúť. Trénoval som prvý tréning u Romana Kupčaka. Bol to v Korytnačke. V Žilinske vlastne to je veľké športové centrum. Uh-huh. A prišiel som, bol som najmäčší, boli tam sami veľkí chlapi. Uh-huh. Dostal som bitku a vrátil som sa. Dostal si bitku a išiel si domov, hej? No, jasné. No a čo si povedal tedy, keď si tú bitku dostal? Už tam nejdem, alebo musím sa tam vrátiť, alebo... Nie, proste som si povedal, že keď už som sa na niečo dal, tak už v tom chcem pokračovať. Nechcel som si povedať, že dobre, tak ideme ďalej a skúsim niečo. Proste bol som to presvedčený a veril som v tom, že toto je niečo, čo ma môže ďalej viesť. Mm-hmm. A jaká bola taká nejaká tvoja motivácia? Chcel si sa vedieť byť, alebo chcel si niečo dokázať, alebo... Nechcel som sa vedieť byť, chcel som si niečo sám sebe hlavne dokázať. Lebo keď som bol malý, som bol tučný. Som tučný, teraz som zasa pribral. A proste tými tréningami som sa vypracoval a ma to proste fascinovalo a hlavne ma bavilo prekonovať tie všetky prekažky, lebo je to veľmi náročné, to trénovanie. A po akej dobe trénovania si mal asi prvý zápas? Prvý zápas som mal po pol roku trénovania. Mal som to v Novom Meste nad Váhom, nezabudnem na to. A super bol tiež z Nového Mesta. A prvé kolo začalo tak, že sme sa začali hneď byť. Ja som vždy do toho vlietol. Som sa začal byť. Rozbil mi noho, stiekla mi krv. A druhé, tretie kolo som ho dobil. Zemoloval. Zničil, hej? Zemoloval, ale... Takže prvý zápas si vlastne vyhral. Vyhral som, jasné. Dobre, a potom nasledovali, to bol nejaký amatérsky ešte, alebo to... To bol amatérsky zápas v Kráničoch, to bola kategória D, 3x2 minúty. A potom to už išlo samé. To už tie zápasy išli. Proste už po nejakej dobe už tie zápasy išli. Potom som zmenil aj klub a tam už to tiež išlo. A to bol thajský box alebo K1? Thajský box to bol. Thajský box. Ale vy ste robili aj K1? Áno, už keď som išiel na tie ostatné zápasy, tak tam sa už riešili pravidlá, že či Muay Thai, alebo K1. Rozdiel bol taký v tom, že vlastne K1 sú bez tých lakťov. Alebo v thajskom boxe, keď dostaneš nejaké lakte a ťa super otvorí, sa aj ten zápas zastaví. A chceli to proste, aby to bolo kratšie klinče sú tam, aby to bolo atraktívnejšie, aby bolo v kuse v sebe a aby tam bola akcia. No dobre. A keď teraz tak spomínam, ty si vlastne kedy si mal posledný zápas? Posledný zápas som mal 26. apríla v roku 2018. Takže skoro 6 rokov. 6 rokov vzadu. 2 mesiace. Dobre. Aké boli také najlepšie úspechy? Aké boli najväčšie úspechy? Tak čo ma fakt mrzí, že aj keď som mal veľa mal som na Slovensku, zo začiatku, ja som vlastne na Slovensku ani raz nikým neprehral. Aj či v amatérskom ringu, alebo v tom profi na Slovensku, ale tak to nebolo. Nemal som nikdy majstra Slovenska. Vyhrával som zápasy väčšinou na low-kick, na to sa nedá zabudnúť, že som každého supera rozkopal na steno. KOčkami som vyhrával a potom už keď prišiel ten úspech, asi to, že som bol majster Európy, to ma veľmi posilnilo. A tých úspechov bolo veľa, lebo aj keď som mal dobrý zápas a nedostal som pások a zdvihnuli mi ruky, tak som porazil veľmi zaujímavé mená. A taký zápas, na ktorý nezabudneš, to je už jedno, či si vyhral alebo prehral, taký, že či ti tak utkvel v pamäti? Tak to bolo určite, to je ročník 2010, to bolo v Prahe, to bolo na Showtime, v O2 arene. To je vlastne to bola najväčšia holandská organizácia, kde chodili najväčšie hviezdy. Bol tam Badr Hari, bol tam z Čech, Ondrej Špej, Bohutník. Boli tam Tajci a ja som bol na turné, kde boli medzi takouto elitou. To bolo také... To bola nejaká pyramida, alebo... Nie. To bolo proste
turnaj tam bol. To bola holandská federácia, čo bola v Prahe. To bolo také najväčší akože boom už, podľa mňa. Strop. No ja si pamätám, tuším v Plzni, keď som sa bol zatiaľ pozrieť, tam bola pyramída, tam si bol vo finále So Žákom, áno. áno. On bol tiež akože veľký borec. Tak on bol tedy, celá tá Plzeň to bolo, na to sa nedá zapnúť. Ten prvý krok, ak som vošiel do tej Plzne, začalo to tak, že oslovil nás jeden český promotér, Peter Otich, zavolal nášmu, tedy Žilinskému, a terajšiemu, čo bol Robo Kajanek, povedali, že či by som nešiel do toho. A na to nezabudol. Som u kamaráta vtedy brigádoval na streche, bol som po strednej škole, nezobrali ma na výšku a mi vtedy zavolal jeden tréner z Bratislavy, že čaušen, že môj zverejnec má ísť Marcel Jager na zápas, ale ty už si ho vtedy dvakrát porazil a myslím si, že ty by si mohli ísť radšej miesto neho, aby ste niečo vyskúšali. Ja som vtedy povedal, že vieš čo, že OK, tak dával som vtedy lepenku na strechu, hovorím kamošovi Edovi, že proste nehne sa, že pojem na zápas, že ja som Šenko choď v tom a podporil. Prišiel som do Plzne, Češi ma hneď, tí niektorí ma tam sa smiali, že akože čo tam nejaký Slovak ide a po tom kole, aj keď som prehral, potom zápas, tak všetci tam za mňou chodili, že ty vole, sa to bylo. A ja sa to pamätám, len tam v tej pyramide vlastne si dostal... To bol ten prvý zápas. Potom som tam chodil druhýkrát, to som už šiel do semifinále a v pyramide už som bol potom tretíkrát som bol vo finále s tým Žákom. Tam som vtedy bol, ale viem, že prvý zápas si mal s Johanom. Nie, prvý zápas bol takto. Prvý zápas, čo som bol v Plzni, tak som mal s jedným srbským borcom z Bosny a Hercegoviny. Druhý zápas som mal mať s Davidom Keclíkom, ale predtým ja som ho vlastne 2 mesiace predtým porazil o opasov KO. On tam bol ako náhradník, on vypadol nejaký super, tak dostal šancu. Mali som ňou, to semifinále, on to odmietol. Tak mi dali vlastne vtedy z nášho klubu, tam rýchlo mi dali semifinále s Mírom Cingelom. Ale tak viete, ako to je, keď máš kamaráta v semifinále, tak Cingy tam mal vtedy super fight a on do finále chceli, aby som išiel ja. Tak to bola taká exhibícia a potom som išiel do finále so Žákom a celý ten zápas so Žákom je veľmi zaujímavý, pretože raz som s ním prehral a druhýkrát, keď som išiel s ním, tak prvé kolo bolo pre neho. Išlo začiatok druhého kola a teraz kričí jeden uznávaný český tréner Petr Macharček, ktorého si veľmi vážim, že Jirku, teďko začneme šlapať, bím. Prišiel krosový úder a pozrel som ho na zádok a celá Plzeň bola ticho. Áno, pamätám si na to, že bolo čo odpočívanie, ale nakoniec... Vyhral Žák na body. Vyhral na body. A tak, vieš, treba si uvedomiť, ja keď som išiel so Žákom, ja som mal 25 rokov. Žák mal vtedy už po 30-ke. A bol majster sveta? Bol, že on je 10-násobný šampión, že klobúk dole pred Jirkom a to iné, to svalstvo, všetko, ako on vtedy vyzeral, ja som vyzeral ako z rozprávky, on vyzeral ako Gladiator 300. Na čo taký zápasník, alebo respektíve, na čo si ty myslel, keď si išiel na zápas? Keď si už išiel zo šatne do toho ringu. Čo si mal v hlave? Rozmýšľal si racionálne, alebo si bol v takom váku, alebo ako to je? No ja som neriešil veci okolo, ja som nikdy nejako neriešil ako niekto, že čo keď hento, čo keď ľudia, či tu ten sedí, čo ten proste, ja už keď som tam išiel na to, ja už som proste to bral, že idem si urobiť svoju robotu a neriešil som to. Bol si úplne v kľude? A tak vždy tam je stres, jasné, že každý na tých... Každý, kto povie, že je v kľude, tak väčšinou ľudia klamú. Vždy boli pred zápasom plné toalety a každého preháňa. Ale konkrétne už, keď som išiel s tým Žákom druhýkrát, s Jirkom, do finále, tak som bol... Dobre som sa cítil. Nebol som zranený, vtedy mi hrálo do kariéry veľa vecí. A stávalo sa tebe, alebo tam neviem, či vieš o ďalších borcoch také, že si šiel do toho zápasu s tým, že ten super je nepriateľ? Nikdy. Proste ja som to neriešil. Teraz keď vidím tie niektoré treštoky, a to je nepriateľ. Proste ja si to poviem, že to s tebou vybavím v ringu, že OK, chceš, tak... Ale v pohode, ako jasné. Šport, skončený zápas. Jasné, že som ako prežíval. To sú iné nátory, keď som bol na mestrovstvách sveta, alebo keď som bol na mestrovstvách Európy v Poľsku, tak tam som fakt videl, keď boli tí zápasníci nejakí, boli z Turecka, tak oni fakt bojovali ako život a smrť. Tam to vidíš, ale... Čiže aj mimo ringu sa správali, hej? Jasné, to vidíš, že prežívajú to. Dobre, vtedy, keď si vlastne zápasil, tak to nebolo až také... reklamované, ako napríklad teraz Octagon. Jasné. Viem, že zo pár tých turnajov bolo aj na Eurošporte, čo si mal. Jasné. A tak, ale bolo to, teraz je to oveľa silnejšie. Nezávidíš trošku tým bojovníkom, že sú takí
proklamovaní, že všade o nich Čo sa píšu. mi, akože určite, páči sa mi ten záujem verejnosti okolo toho. Klamal by som, keby nie, lebo tým, že si verejne známy, že tak máš, ti to aj viacej šlape, hej. Ale zasa, ja si myslím, že športovec v určitých veciach má ostať ako športovca. Niektorí chalani, ak sa prezentujú, tak je to ako shit, je to hrozné. Akože hábil by som sa potom takto, lebo ty s tým športom vlastne žiješ. Ty v niečom pokračuješ. Ja teraz vychovám aj malé deti. Dobre, aj keď som na internete, mám také zápasy, mám lepšie, ale vždy ideš nejakým smerom. A potom by ma mrzelo, že keď si pozrieš dozadu, že si sa správal ako hlupak. Tak niektorí sa tak správajú. Na to som sa vlastne nadviazať. Asi teda aj viem, čo mi na to odpovieš, ale dosť často je, teraz pred tými zápasmi sa idú vážiť, začnú sa tam byť medzi sebou, odťahujú to. Je to síce show, ja to chápem, ale páči sa ti to? Nie, vôbec sa mi to nepáči, ale chápem, že tí niektorí organizátori, niektorí za to nemôžu, ale určite niektorí si myslím, že chcú, aby bolo proste na tom trash talku, aby bola show, vlastne tým, že ten trash talk hen taký, tak viacej ľudia, tí, čo tomu športu nerozumejú, tak si to pozrú. Lebo kedy si takéto športy, keď som ja zápasil, to pozerali iba chalani, ktorých bavil box a čo boli športovci, ale teraz to už pozerajú aj ľudia, čo sú lajci. Áno, ale keď si dávno, to viem, že to občas vzniklo na nejakom vážení, že nejakí boxeri sa pobili, bolo z toho show. Len teraz sme sa zdá, že už to preháňajú, už to je trošku kontraproduktívne, lebo to už je umelé, už... Je to už trápne. No. Tí, čo na to majú a hlavne tí, čo niečo dosiahli, mali vo svete nejaké meno alebo donesli medaile a urobili s tým športom dieru niekde, tak tí to už určite nerobia, lebo to nepotrebujú robiť. Ty si najčastejšie boxoval v akej váhovej kategórii? 84 kg. Teraz máš koľko? Teraz mám 100. Dobre. Mal som viacej cesky, to bolo hrozné. Som mal najviac 110 rád, ale tak cvičím každý deň, sa držím. Ale aj v tejto váhe, hej, mám 100 kg, ale keď som išiel na vodné dielo, odbehol som 15 km z toto váhu a to som roky nebehal, takže vždy, keď si zvolím to svoje tempo, všetko dokážem urobiť. Ako sa zmenil tvoj život, keď si aktívne zapasil a teraz, čo sa týka nejakého denného harmonogramu? Tak ja ten denný harmonogram viac menej mám stále rovnaký. Aj kedysi som stával skoro, aj teraz dvakrát do týždňa stávam 5:30, ako kedysi som tak stával a väčšinou je to vždy to isté, iba že už sa nesústredím tak sám na seba, ako sa sústredím na ostatných a tých, čo chcú, aby som s nimi si zatrénoval. Čiže ty vlastne teraz robíš kvázi súkromného trénera. Jasné. Ale trénuješ ich, vlastne viem, že aj detičky, ty netrénuješ boxe, trénuješ asi iba ako nejakú pohybovú? Alebo... Základ detí je tá koordinácia. Hej. Jasné, ja to robím bezkontaktne malé deti a hlavne, aby sa naučili hýbať, lebo to je teraz alfa omega, lebo je veľa obezných detí a aby vedeli vlastne točiť rukami, hlavou. Kotrem ale to robí. Presne tak, to sú základné veci, čo teraz vlastne táto spoločnosť potrebuje, aby sa urobila koordinačné veci. Aby boli tí ľudia presne tak. Zdravší. A od koľkých rokov ty doporučuješ, alebo si myslíš, že už by tie deti, respektíve možno dorastenci, mali začať nejaký tak kontaktnejší? Od tých 12 rokov, určite. Kompaktnejšie od tých 12, ale tak keď sa bavíme tí deti, tak tí od 5, ale už nejaký kontaktík od 12 rokov a to je individuálne podľa jeho šikovnosti. Tu už aj vidíš na tom tréningu, keď to niekomu beží do kolečka a robíme niečo spolu, tak už vidím, že či sa dá s ním niekde posunúť ďalej. A trénuješ aj dospelých? Jasné. Ale... Najstaršieho mám napríklad 63-ročného borca a ten sa 25 krát zdvihne na hrazde. Týmto ho pozdravujem. No... 25 krát na hrazde, kocky na bruchu. Ale sú to vlastne, trénuješ vlastne ako kvázi, že amatérov. Akože, áno, jasné. A netrénuješ ty nejakého športovca vyslovene, že ako tréner? Nie, športovca netrénujem, ale kedysi som urobil, keď ma oslovili nejakí kamaráti, tak mám veľa známych, že urobný tréning, lebo mám teraz voľno, tak aj kamoša, čo hral za Žilinu, bol z Prahy, alebo nejakého kamoša, hokejistu, som mu dal tréning, keď tak sme si urobili také kardio v pohode. Dobre. A vravíš teda, že posledný zápas si mal pred 6 rokmi. Jasné. V Žiline to bolo, jasne, tu doma to bolo. V Žiline to bolo, neviem. V Žiline to bolo na Infusion a bolo to na zimnom štádione. A to už pred tým zápasom si vedel, že bude posledný, alebo po tom zápase si... No už sme sa tak dohodli, už proste aj tí moji kamoši z toho okolia, čiže z vynikárov okrem jedného, Tomáša Hrona, ktorý vlastne až tento rok ukončil kariéru, ale aj tak si myslím, že ešte nejaký zápas by urobil.
tak už tí chalani už tak si dávali tie posledné zápasy. Už som si povedal, že už asi aj stačilo aj tie zranenia. Som mal ťažké, takže už bolo asi tak, že budem sa menovať hlavne tým druhým ľuďom. No keď som si zrátal aj tie veci, čo som do toho zápasu dal, potom čo som z toho dostal, a mňa hlavne mrzalo to, aby som niekoho otravoval. Som nikdy nechcel od niekoho, že nedáš mi nejaké peniaze, chcem ísť na zápas, jak teraz niekto, dajte mi peniaze, chcem toto. Tak keď niečo chceš, tak tu rob, ale pýtať od niekoho niečo, ja som nikdy taký nebol. No a je možné, že ťa ešte uvidíme v ringu? No, tak všeličo je možné, ale muselo by ma to, nebudem klamať, muselo ma to finančne zaujať určite. Musel by ma to zaujímať, akože veľa ľudí sa ma pýta, či by som ešte si dal zápas teraz, keď to vidím. Povedal som, že hej, ale musí sa mi to oplatiť. Akože jedna vec, možno aj zviditeľný sa reklamu, že viem zasa, že tým zápasom by bolo možno lepšie, ale musím si aj na tie zranenia. Napríklad som už nedávno dostal ponuku, na ktorú som ešte neprikývol, potom sme sa tak písali, či áno, nie, a potom som si aj niečo podal, potom mi zasa niečo prihodili, ale je to stále v štádiu riešenia. Že by taký zápas mohol... Ak by to bolo, tak by to bolo 10. mesiac Žiline by to bolo. Tak uvidíme. No. A čo by to bol? Thajský box alebo K1? Boli by to pravidlá, RFA by to boli pravidlá. To znamená postoj, no tako full muay thai, bez zeme, ale môže sa tam urobiť takedown, ale ten borec, ktorým by som mal ísť, o ktorom viem, tak ten tiež je stand-upper, takže by to bolo v postoji. Ty si mával takú svoju nálepku, takú svoju značku, Šeňo 54. Stále ju mám, stále ju máš. Jasné. Čo to znamená tých 54? Kedy sa smiem, keď som si to vymyslel, tak môj tréner boxu Ivan Šumichrast povedal, že to je moje IQ. Sa smiala, zem takým IQ, by si dostala aj podporu na úrade práce. Jak o tom, keď máš takú nízku. To je číslo môjho otca, to bolo vlastne ročník narodenia, 1954. Tak to som si ako sám myslel. Ja som si vždy všetko sám vymýšľal. Som nikdy neodkúkal od niekoho niečo. Proste na toto som bol taký kreatívny. Čiže vlastne ocovi mal dneska 70 rokov. A aký si mal s tým vzťah? Tak tiež to bolo všetko tak 50 na 50. Tak otec bol vzdelaný až moc na mňa a toto bolo ťažké, lebo proste, keď ma nezobrali na vysokú školu, tak vždy dbal na to vzdelanie a bolo to veľmi náročné. A hlavne ja s bratom už si myslím, dosť skoro sme boli sebestační. Hej? Sme bývali, rodičia sa rozviedli, potom sme bývali v podnajme, už keď som mal aj 22 rokov, som býval 20 už v podnajme, takže už sme sa vedeli o seba ako tak postarať, ale aj tak stále, keby trebal nejakú pomoc, aj otco mi volával, mama tiež, keď niečo, tak stále, hej. Si zavoláme. Tak ale dá sa povedať, že vlastne od tých 22 vlastne sa sám živíš, sám bývaš. Jasné, podnajmoch som býval, jasné. Veľa som vymenil podnajmov, zbytočne som poviazal peniaze do vzduchu, teraz som ma to aj mrzil. Taká bola doba. Teraz už máš vlastný byt vlastne. Jasné. Hej. Jasné, už dávno, jasné. Dobre. A jaké sú tvoje také plány do budúcna? Čo ešte by si chcel v živote zažiť, dokázať? Tak pre mňa, tak dokázať. Tak ja si nepotrebujem nič dokazovať, ale tak pre mňa je prvorade teraz, aby som s mojou priateľkou mali rodinu. To je pre mňa. A keď tie deti trénujú, ma to trápilo, mi to už proste chýba. Viem, že to je jej chyba. Prečo je to jej chyba? Tak nie, že je jej chyba. Ale že je to chyba. Že je to chyba, že je to chyba. Jasné. Tak lebo takéto radosti, detičky, pre koho budem žiť? Pre tie detičky je to alfa omega. Takže vlastne... To je vlastne taký ďalší elan do toho života, lebo mám ďalší cieľ a to bolo taká paráda. A už aj svadba bude, alebo... Tak uvidíme. Priateľka stále mení miesto svadby, tak kedysi cez COVID... chudíra, keď mala COVID a ona bola vo svojom dome, ja som v byte, boli sme izolovaní, tak vyvrala, že si našiel taký kaštel na Slovensku, potom mi zase povedal, že by chcela v Toskánsku. Takže vlastne čakáš, keď im si vybere. Tak uvidím, musím niečo pošetriť a potom to poriešim. Ona v podstate, robí čo?
priateľka robí, oni majú rodinnú stavebnú firmu. Tam ona skončila právnu školu a tam rieši nejaké administratívne veci. Ale viem o nej, že ona bola aj modelka. Jasné. Patrila do jednej praskej uznávanej agentúry a mala kedysi také ponuky, že teraz sám nad tým rozmýšľam, že kde ona už mohla byť, ale stále má dvere otvorené. Vravil si niečo o Ronaldovi? Jasné. Keď sme napríklad začali spolu chodiť, tak v mojom byte raz som mi robil také video a mala ponuku vo Španielsku fotiť pre Nike s Cristianom Ronaldom, ale vtedy ona končila právnu školu a ona mala všetky skúšky dopredu hotové a sa nešla tam, odmietla to. Ja si myslím, že iní ľudia, keby si takéto niečo povedal, tak teraz ja neviem, sadnú do auta, bežia, požičajú si na letenku, si kúpia a už sa tam ako tak dopravia, aj keď peši by tam mali ísť do toho Španielska, lebo ťa to prerazí, hej. Akože Ronaldo je najväčší, myslím, najviac sledovateľ na svete, má na Instagrame a je to akože je to top športu, veď to sa od ťa potiaľ. Tak ona išla radšej do školy, nevieš. Nie do školy, ona si dorobila Však, tak. tú skúšku poslednú, ale to nebola, že skúška, že mala nejaký, to bola, že už ona končila tú školu. To už bola ako obhajová to. Aké je tvoje noačo? Moje noačo je také, že každý by mal ostať sám sebou a ísť si svoj cieľ. Nemal by za to, že niekto robí niečo iné, nemal by sa po ňom opičiť. Mal by si stále to svoje a veriť to, že čo všetko obetuje, tak to sa mu aj v živote vráti. Čiže ty sa snažíš tak žiť, že... Presne tak. Za to, že niekto teraz niečo vymyslí alebo robí, tak nebudem ho opičiť sa, ale proste ja viem v tom, že čo ja do toho športu dám, tak to sa mi všetko vráti aj do toho života. A ty, keď boli zápasy, ty si bol vždy taký najväčší showman. Hej, na to. A to ma teraz prekvapuje, že nevyvíjaš takú žiadnu aktivitu, lebo s teba by som si vedel presne predstaviť niekde v nejakej reality show. Nechystáš sa? Čo? Všetko to je, vieš, keď to je tak, čo je reality show, tak mne sa to aj páči, akože ja to nesledujem, tie reality show. Najhoršie je že niekto sa na tie reality show, ja si myslím, že oni sa na to aj pripravujú. Si prečítať niečo mi podajú, a som mňa to ide samé. A tak oni tam sa chodia zviditeľňovať. Jasné. A však ty v Markize máš známych, ty si Švajdu trénoval, nie? Jasné. To bol zápas. To boli vylomeniny, jasné. To bol tak rok, presne ti poviem, to je tak rok 2006, Patrik Švajda. To boli vylomeniny, boli ešte koruny, na to nezabudnem. No ale to on mal zápas so Šimkom. S Ríšom Šinkom, jasné. Ríšo vtedy robil u otca, mali stavnú firmu vo Francúzsku v Alpách a Ríšo dostal tú ponuku, kamarát to jeden vybavoval a Patrik potreboval trénera a mňa vtedy zavolal, že či by som ho trénoval, že samozrejme, tak som mu ďalšieho kamoša býval v Lamači na byte, na to nezabudnem a Paťa som chodil trénovať do Fight Clubu. Jasné. Tak máš tam známeho, môžeš ísť tam na farmu alebo niekde. Ale ja nebudem nikoho otravať, je to ako, že keď niečo chceš, tak ale aby som vypytoval a vieš, toto ako teraz ja som toto a na čo budem o tom rozprávať. Jasné. Ja som rád, že s tými ľuďmi, že keby sme sa stretli, tak sa pozdravím, pokecam a nebudem prosiť, aby niečo. Mám svoju hrdosť aj keď bohužiaľ mohlo by to byť v živote lepšie, ale som spokojný. Alebo som trénoval s Remy Boniaským, čo vyhral on vyhral, zober si, že 3x jednotka, som prišiel do Holandska, vystúpil som z lietadla, išiel som metrom, vystúpil som na námestí, hľadal som, že kde je ten slavný gym, kde je ten slavný gym, Voš gym a nakoniec nikto mi na ulici z ľudí nevedel povedať, som si myslel, že to tam môže poznať každý, ale tak vtedy, vieš, v tom každého viac tak zaujímal v Holandsku, čo bol napríklad aj Amsterdam futbal a nakoniec som to našiel v takej uličke, špinavej, rozbitý gym a tam som išiel a dvere. S ním som aj trénoval, ale raz som išiel s ním aj na kávu v Amsterdame a som išiel vtedy s ním po námestí, hovorím si, že však aj s Remy Bonianským, že nás zavolal, boli sme teda kamoši na kávu, pred tréningom, boli sme z toho unesení a nikto nás nezastával, proste každému to tak vtedy bolo jedno a teraz keď si uvedomíš, že kto to je, keď si pozrieš na YouTube, že s kým si vlastne tým bol, to je úžasné. Niektorí ľudia splatia za to, aby sa s takými ľuďmi mohli teraz odfotiť. Ja som si išiel po námestí a ma zavolal na kávu. Alebo keď som mal Brne zápas, tak on tam bol tiež. A keď ma tam videl, povedal, že ten chalan je proste dobrý. Tak som rád proste. To si tak vážim, že s takým človekom ako super. A ja som s ním vlastne trénoval. To bolo úžasný zážitok. Už teraz si neviem predstaviť, že by si prišiel niekde do gymu a za také veci, vieš, sa teraz aj veľa platí, keď sa za takým niekde trénovať. To je...
A on ešte trénuje, myslíš? On už trénuje, on má vlastnú školu v Holandsku a tiež sa venuje svojim zápasníkom a študentom. Chodieval si ty na prípravu aj do Tajska? Hej, bol som raz v Tajsku. Hej, tam s tými domácimi... Hej, to bol riadny zážitok. To Tajsko, to by som to hodinu mohol rozprávať. Na to nikdy nezabudnem, lebo vlastne dvaja kamoši, medzi ktorými si aj ty ste mi vtedy prispeli. Ja to si nepamätám. Prispeli aj s Osekem, si mi finančne prispeli. Ďalší kamoš mi kúpil letenku a som tam išiel trénovať. A vtedy som tam kamošovi, čo mi kúpil letenku, slúbil, že tam nebudem zapasiť, že bude všetko OK, že aby sa mi nič nestalo. A po 2 týždňoch tréningu za mňou prišiel jeden tajec, taký malý slamený klobúk a začal ma fotiť a pýtam sa ríšačníka, že počuje, čo robí? On, že nič, iba tak stoj. A na druhý deň už lepili plagaty, že to máš super fight. Už som sa tam videl, tak som vedel, že už ideme do toho, ale tak bol to riadny zážitok. Ty sa ráno vedel, že máš zápas, hej? Tak ráno, tak ja som tam trénoval, ale nerátal som s tým, že budem zápasiť a potom slovo dalo slovo a išiel som do toho. Jeden zápas? Hej, jeden zápas. Nejaký domáci tajec, hej? Hej, domáci tajec, vyhral som KO, bol som rád, len že sa mi nič nestalo. Keď som videl, že tam tie zápasy prebiehajú, vieš, teraz keď dostaneš, keď sa niečo stane v ringu, celá hala je ticho, stichnú, potom ležíš, potom keď sa prebereš, ti všetci tlieskajú, ľudia stoja, ti ďakujú, všetci tam ťa zrolujú ako koberec a ide ďalší zápas. Tam to nikto nerieši, neprežíva to. Oni presne tak, no ako keď sa vie, keď rozlež, hej, kýbel z nejakou špinavou zotrutou a ide ďalší. Proste, tak to tam chodí. No tak tam je to národný šport. Jasné, neriešia to, tak neprežívajú to, tak tu ľudia tlieskajú. Pomaly ti bomboniere posielajú, aby sa dal dokopy a tam tak nechodí. Bol taký zápas niektorý, viem, že niektorí také mali, že až šatní po zápase zistili, teda až im potom museli dopovedať, že už majú po zápase. Jasné. Zažil si to niekedy? Jasné, že nie, že mám po zápase, ale raz sa mi stalo po zápase, že sedel som v šatni a chcel som sa osprchovať. Ne? Tak som bol od toho leja zamastený a jednu z druhých som sa chcel dať dokopy, že si dám nejakú riadnu sprchu a teraz hovorím chalanom, že nech mi dajú šampón a hovorí mi kamarát Dano Poplar, že ja nemám šampón, že a oproti mne bolo zrkadlo, hovorím, že tak povedz som mu chalanovi, že tam sedí oproti mne, nech mi dá šampón. A oni ma tak zachovali sa kamarátsky, lebo by ma mohli vysmieť, ale oni tak v takom klube, vieš čo, že a ten chalan tiež asi nemá šampón. Takže to bola riadna šovka, ale... Takže ty si myslel, že tento zrkadlo... Jasné. Minulé som počul Tysona Majka, ako rozprával takú vetu, povedal zvláštnu, zaujímavú teda, že vlastne aj v živote, aj v boxe to je tak, že je dobré, že máš nejakú taktiku a nejakú stratégiu, ale že keď dostaneš žiadnu šupu... Všetko končí, jasné. Súhlasím s tým a ja som tým motom tiež riadil. Každý má nejakú taktiku, hej. A tá taktika ti hneď skončí, keď dostaneš prvú ránu. Prvú ránu asi. No jasné, keď to niekto hneď... Ja som nemal nikdy taktiku, že prvé kolo chodím dookola alebo z dištancu. Ja som proste do toho vlietol a ani tomu druhému superovi nič iné neostane. Ako tiež do toho vlietnúť. A nemu nevydrží tak taktika, lebo keď to rozbalíš, môžeš ho nachytať na kávu, alebo on teba, takže... Ty si bol vždy taký, že ty si išiel do tých výmen, ty si bol taký... Mňa to ale bavilo, mne to robilo dobre. A na tých tréningoch, keď sme niekde prišli, sme niekde prišli, nás kúkali, hej, keď sme boli ešte mladí chalani, ale po tých prvých sparingoch už nás obchádzali tí niektorí chalani. A keď začneš ten zápas, tam všetci kričia, jeden ti radí, daj to, druhý to, tretí to. Počuješ niečo, vnímaš niekoho hlas? Určite tých ľudí, s ktorými trénuješ, čo je tvoj hlavný tréner, tak ich tam registruješ. Ostatní ma nezaujímajú, ale tí, čo mi kričia, že čo mám, ako mám zareagovať, tak tých dokážeš selektovať ten ich hlas. Určite áno. Na nich sa vieš zamerať, že aj keď sa dívam pred seba, teda ak sa dívam na teba a kričí z rohu, tak vieš, že čo ti kričí. Jasné, že áno. Ten, kto to nedokáže, tak ešte podľa mňa nie je taký vyspelý. Tí vyspelí dokážu reagovať na ten zvuk. Teď bola sranda, keď som mal jeden ťažký zápas v Nitre, tak tých zápasov bolo viac, ale jeden z tých zápasov v Nitre, tak som potom s kamošom po tom zápase som odišiel do Ameriky a bol som v New Yorku a chodil som na cvičiť do jedného fitka. A bol tam tiež jeden Slovak, hej, tak som cvičil a sme sa tak pozdravili, OK, názare ako s druhým a haj, hlúposti a
odkiaľ som ja zo Slovenska, tak on, že z Popradu. A bola sranda a som sa pýtal, že čo tam robí, on že podniká, že ja som športovec, tak teraz som si išiel oddychnúť. A počas sa mi hovorí v tom fitku, keď sme sa stretli, že počuj, že Šaňo, však celkom dobre vyzeráš. Nechcel by si tankovať v jednom klube, tak som skoro odpadol, že neviem, a pozval by si, že som nechcel robiť striptera, ne? To neviem predstaviť, ne? A čo? Čo to povedal? Že nechaj sa, nie, ale... Ale ty si bol taký, neviem, že vyslovene modeling si robil, ale mal si nejakých pár fotiek v nejakých časopisoch? Bol som, jasné, fotil, mal som časopis Breaku, potom som mal aj v Eve nejaké fotky, takže tak, no. A tak to vtedy tak bolo, že išla karta, hej, mal som obdobie, že som 2 roky neprehral, a vtedy aj ten záujem cez známych jedno s druhým proste hľadali nejaké také tváre tam. Tak nás to nafotili. No v tej dobe to bolo v tejto podobe, dnes je to už všetko v televízii, takže jasné. Keby si bol teraz zápasil, tak by si bol asi zrejme oveľa známejší ako... Jasné, že to vidno aj tak mladých, ale keď ideme na nejaký turnaj, akože tí starší určite, keď ideme na ten turnaj, tak tí tréneri a tí starší zápasníci sa vždy pozrieme jedno z druhým, a keď idú tí niektorí mladí chalani, čo majú pár zápasov, tak tí sa tvária ako majstri sveta, tí nevedia, tí vedia jediné, kto je McGregor a nie. A teraz stále ešte vlastne prebiehajú akože zápasy v tajskom boxe? Stále, je liga, jasné. Stále prebieha K1, tajský box, stále je kickbox. A stále je to v ringu? No jasné. Ale je to aj v klietke v ringu, ako sa vždy dohodnú organizátori. Keď niekto robí niečo v klietke, tak má tam zápasy vsunuté aj MMA, potom môže tam mať aj tajský box, niekedy dokonca v klietke som videl aj box, že taký väčší turnaj a tam chcú všetko tak vtrepať. Teraz nejaký turnaj, nevieš, či sa chystá, alebo... Sa mi zdá, že teraz v Žiline bude klietka, je to v apríli, v športovej hale, kde som začal trénovať, tam bude klietka, sa mi zdá, jasné. Chalani z Wolfu zo Žilín tam budú mať zápasy, aj nejakých našich chalani budú tiež mať nejaké zápasy v Diamond Gymu, takže... Dobre, tak uvidíme, či teda sa ti podarí vybaviť či sa dáš na ten zápas. V každom prípade budem rád, keď ešte prídeš a možno, že pred zápasom alebo po zápase. Na konci mám takú tradičnú anketku. Brinzové halušky alebo sushi? Brinzové halušky. Pivo alebo víno? Pivo. Domček v lese alebo domček na pláži? V lese. A pre teba mám ešte jednu takú špeciálnu, tu dávam iba tebe. Attila alebo Carlos? Toto je pre mňa taká veta, lebo ja ti poviem takto. Keď išiel prvý zápas, fandil som Attilovi, dal som si tiket na Attilu, všetko. Aj teraz, ja viem, že Attila neprehra. Carlos môže byť teraz tréner v Amerike, sledujem to. Tréner fakt v dobrých kempoch. Teraz bol aj v Tajsku zasa na postojarskom kempe. Ale ide tam o to, že je to druhýkrát odveta stoletia a teraz si musíš dať otázku, či neurobia aj trilógiu. Už je to biznis, však jasné, že niečo dokázali klobúk dole, aj Attila, aj Carlos. Tak aj ten Carlos stále trénuje, to sa musí uznať. Ale pre mňa až to tak nie je zaujímavý zápas, ako sú iné zápasy, lebo ja už to vidím. Attila nemal by prehrať, ale oni sa môžu, ja verím tomu, že je to aj nejaká dohoda, tam môže byť to ako... Dobre, nebáme sa teraz o tom zápase, berme sa ako o ľuďoch. Attila alebo Carlos. Kto je koho si ty väčší fanúšik? Attilu, jasné. Poznám ho, jasné. Bol som aj kedysi v roku 2012, sme behali Spartan Race, on vyhral 3 Bellator v Amerike. A bol som tam ja, Šumo, viacerí chalani z gymu. A sme sa tam stretli a aj na kempe sme boli spolu v Čechách u Petra Macháčka v Krkonošiach, takže Attila. Ďakujem za rozhovor. Za malo. Čo dobre.